Značka Vespa vo svojej doterajšej existencii dosiahla priam biblické číslo plnosti. Už 77 rokov teší motoristov po celom svete a prináša taliansku štýlovosť a prestíž. A zda neexistuje nikto, kto sa aspoň trochu nezaujíma o motorizmus, kto by si po vyslovení mena Vespa nepredstavil kultový skúter. A značka Vespa sa tento rok dostala na testy aj ku nám. Po 125-kovej primavere, ktorú sme mali na testy minulé, v našej redakcii zakotvila ostrejšia a výkonnejšia Vespa GT Super 300. A hoci sú modely Vespa vždy rádovo o niekoľko tisíc eur drahšie ako japonská či iná talianská konkurencia, milovníkov tejto značky to neodrádza a vždy opäť siahnu po novej a novšej Vespe, ktorá je dokonalým a štýlovým sluhom a dokonalým partnerom v preplienej mestskej premávke či úzkych uličkách historických veľkomiest. Takou bola aj pre nás nová 300 GT Super, ktorú sme v horúcich dňoch s veľkou chuťou poriadne vytestovali a schladili sa v jej sedle. Značka Vespa tento rok oslavuje 77 rokov. To znamená, že ak by sme to zobrali z toho biblického hľadiska, tak je toto číslo plnosti, čiže dosiahla nejaký míľnik, s ktorým sa teda môže pochváliť, je známa po celom svete a zda neexistuje nejaký motorista, ktorý by si pri počutí alebo prečítaní slova Vespa nepredstavil ikonické tvary skútra, ktorý teda je už tu s nami naozaj viac ako 7 dekád. Nám sa tento rok na testy dostala ostrejšia, robustnejšia Vespa GT Super 300. Táto Vespa je v podstate jednou z tých najsilnejších, najvýkonnejších a naozaj v porovnaní napríklad s Primaverou 125, ktorú sme testovali nedávno, tak je oveľa rýchlejšia, silnejšia, agilnejšia a aj teda pri našich veľkostiach a hmotnostiach dokázala ísť s nami aj diaľničnými rýchlosťami. Keď sa povie Vespa, tak môžeme ďalej pokračovať, že naozaj ten ikonický dizajn sa viac menej v nejakej veľkej miere nemení. A takisto je to aj teda pri 300-kovom modeli, ktorý nasleduje tú dizajnovú líniu svojich menších alebo aj porovnateľných súrodencov, čiže stále má v sebe ten odkaz svojich predkov. A ako si aj môžeme všimnúť, tak naozaj tá Vespa je stále kompaktným, mestským, praktickým modelom, ktorý sa nebojí tak preplnené mestské premávky, ako aj nejakých úzkých uličiek historických veľkomiest. Niektorým motoristom možno nejde do hlavy, prečo fanúšikovia značky Vespa siahnu po tejto motorke alebo tomto skútri, aj keď je povedzme rádovo v tisíckach eur drahší, ako jeho buď talianská alebo japonská porovnateľná konkurencia. Je to asi o otázke značky a štýlu. Je to to isté, ako keď si dajme tomu kúpite značkové tričko, hoci stojí o pár desiatok eur viacej ako tričko, ktoré je neznačkové, jednoducho tú značku chcete. A takýto nejaký pocit máme aj pri Vespe. Má svoj okruh fanúšikov a nie sú to len Taliani. Predáva sa celosvetovo a naozaj tie kusy predané, alebo počty predaných kusov sú radovo v miliónoch. Čo týka dizajnu tejto 300-ky, tak ako sme už povedali, oproti Primavere je širšia, ale na druhej strane je aj väčšia, čiže motorovo, a za tie peniaze teda nedostávate len štýlovú motorku, ale dostanete naozaj aj takú výbavu, ktorá je už povedzme v tejto dobe žiadaná a chcete ju. Čiže tak ako aj Primavera, ale povedzme aj 300-ka, aj iné modely, už dostanete full LED-kové osvetlenie, dostanete displej, dostanete pri tomto type skútra naozaj široké a veľmi pohodlné sedlo, tiež držiak a v podstate aj napriek tomu, že sme veľkí, široký, tak na tomto skútri sa nám jazdí veľmi príjemne, veľmi pohodlne. Okrem toho veľmi dobre vyžehli naozaj nejaké mestské nerovnosti, čiže keď aj vletíte do nejakého väčšieho výtlku, výmolu, tak vám to nevyrazí zuby, čo sme naozaj boli veľmi potešení. Hoď sú tie kolesa na tejto motorke 12-palcové, čiže o dosť menšie, ako povedzme na väčších motorkách, na ktorých jazdíme. Aj napriek tomu tá motorka je stabilná, drží na ceste. Sem tam som mal pocit, je môj subjektívny, že mi chcela utiecť trošku spod zadku, ale možno to bolo aj tým, že popršalo, bolo trochu mokro a predsa len hej, ten skúter alebo tá motorka na tej mokrej ceste sa správa trošku inak. Ale teda na nejakú nepohodu alebo nepohodlie sa sťažovať nemôžeme. A tiež sa nemôžeme sťažovať napríklad na to, že by sme mali málo priestoru na kolená aj teda pri výške 200 cm. Čiže táto Vespa je jednak praktická štýlová, ale nie je praktická len pre malých, útlých Talianov, ale aj povedzme pre takýchto veľkých sexy Slovákov. Fakt, že Vespa GT Super 300 je praktický motocykel, alebo tá praktický skúter, hovoria o ňom aj nejaké tie praktické vecičky, ktoré ponúka. Ako prvé, bezkľúčové štartovanie, kľúč do vrecka, alebo respektíve ovládač do vrecka.
Tu máte v podstate zvrtlík, alebo nazvite si to ako chcete. Skrátka, tlačidlo na štartovanie, dáte ho do polohy štartu a idete. Čo sa týka napríklad ďalších vecí, tak tento knoflík využijete aj na to, aby ste si otvorili predný kastlík. Nie je príliš veľký, ale zmestíte tam povedzme minimálne doklady a keď trošku viacej potlačíte, tak možno aj lekárničku. Je tu USB prípojka, čo je super, keď si potrebujete dobiť telefón, ktorý sa vám tam zmestí. Nie je tam na neho nejaký extra držiak, takže možno vám bude v zákrutách trošku lietať, ale tak zase budete ho mať aspoň nabitý, možno trochu obitý. Tiež praktickou vecou je, že v podstate, aj keď nemáte štartovanie teda v polohe štartu, tak môžete si otvoriť kufor, ktorý sa nachádza pod sedadlom, čo tiež praktické. A nám sa napríklad páčilo aj to, že naozaj tento systém toho bezkľúčového štartovania je urobený tak, že moped nerobí to, že keď chvíľočku, dajme tomu, sa mu nevenujete, alebo hneď nedáte do polohy štart, tak sa nevypne. Hej, čiže keď načíta to ovládanie, tak ho drží. Keď teda hovoríme ďalej o tých praktických veciach, tak priestor, ktorý sa nachádza pod sedadlom, tak je v podstate dostatočne veľký na to, aby ste tam umiestnili jednu skútrovskú príľbu plus ešte nejaké ďalšie drobnosti. My tu máme nejaký kľúč na opravu. Nie je teda nejaký extra veľký, ale na to, čo v podstate v meste potrebujete, tak vám asi postačí. Tiež sa tu nachádza samozrejme tankovanie, čiže keď ho tankujete, musíte si ho otvoriť. Ďalšia praktická vec, ktorú v podstate obsahujú Vespy, ale aj iné talianske konkurenčné skútre, tak je tento praktický vešiačik. Dámy si môžu, povedzme, na ňo zavesiť nejakú kabelku, menšiu tašku, alebo keď idete z nákupu s treskou a s piatimi rožkami, tak sa vám môže hompáliť rovno pod kolenami. Ďalej, čo sa nám veľmi páčilo, a naozaj sme to ocenili aj v rýchlostiach, povedzme, ponad 100 km za hodinu. Mimochodom, išli sme na ňom aj 130, a nie dolu kopcom, ale aj po rovine, čiže ten skúter dokáže potiahnuť aj ponad 100-kilového jazdca na tie diaľničné rýchlosti, tak sú spätné zrkadlá. Netriasli sa, ani vietor ich nerozvibroval, ani teda motor, ktorý nevrčí až tak ako pri normálnej motorke alebo netrase, ale bolo super, že aj pri 130, keď ste sa pozreli za seba, tak ste videli bez problémov, či vás niekto obieha, alebo či môžete obiehať vy. Medzi tiež také pekné, nejaké dizajnové prvky určite patria. Gripy s nápisom Vespa. Čo nám trochu vadí, a povedzme, že aj pri tej Primavere to bolo také, že úplne sa nám to nepáčilo, tak sú to imitácie nejakého chromu alebo lešteného hliníka. Osobne si myslím, že naozaj, kebyže mám skúter, ktorý stojí ako v tomto prípade nejakých 7399 eur aktuálne, keď ho testujeme, tak tieto dve časti, ktoré sú len nejakým nastriekaným plastom, by naozaj mohli byť minimálne z toho lešteného hliníka. Dodávalo by to nejaký taký krajší, lepší, luxusnejší, štýlovejší charakter tej motorke. Ako ani teraz to nevyzerá zle, ale viete o tom, že je to plast a aspoň teda subjektívne, ja by som tam chcel mať kovu. Srdcom Vespy GT Super 300, ktorú sme mali teda tento týždeň na testy, je jednovalcový motor. Je síce označená 300, ale v podstate jeho objem je 278 cm kubických. Jeho výkon je takmer 24 koní, konkrétne 23,8 a krútiaci moment je 26 Nm. Tento motor je naozaj veľmi, nielen teda praktický. Jeho malý mínus je asi ten, že musíte mať A2, aby ste mohli teda vysadnúť na tento skúter, čiže s klasickým bečkým vodičákom ho nemôžete oficiálne osedlať. Teda, aby som povedal, jeho plusom je aj to, že aj pri tej hmotnosti a výške, ktorú mám, tak som dokázal na tomto skútri z porovinke nejakých 130-132 km za hodinu. Kebyže mám povedzme nejakých 30 km menej, alebo kebyže je naozaj tá rýchlosť meraná motorkárom, ktorý má povedzme nejakých 80 kg, tak určite by ešte dokázal sa viacej približiť ku tej 140-ke, možno, že ju aj prekonať. Čiže tento skúter naozaj nie je žiadny slimák. Môžete s ním vybehnúť teda aj na diaľnicu. Hej, tú minimálnu rýchlosť na diaľnici udržíte určite, ale teda dokážete ísť aj ku 130-ke. A určite do tohto skútra tento motor patrí aj, nám sa viacej páči ako 125-ková verzia, určite. Tiež, čo musíme pochváliť, tak predné aj zadné kolesa, alebo predná aj zadná brzda dostali ABS-ko. Čiže je to už v podstate štandard v tejto výbave. Motorka brzdí fajn, nebudeme teraz hovoriť, že je to
hryzadlo, ktoré sa hneď kusne nie brzdí adekvátne k svojmu výkonu a teda k rýchlosti, ako môžete na nej ísť. Tiež teda pochválime full LED-kové osvetlenie. Aj keď sme sa vracali večer v noci po tme, tak naozaj svieti veľmi dobre. To znamená, že keď niekto sa bude chystať s týmto skútrom, dochádzať do roboty a vrácať sa neskoro večer, určite sa na osvetlenie sťažovať nebude môcť. Tiež, aby som ja ako takýto tučnejší a dlhší človek pochválil sedenie, tak na tej motorke naozaj sa mi sedí veľmi príjemne, veľmi dobre, dostatočný priestor na kolena, tiež pri zatáčaní do zákrut nemám ten problém, že by som teraz nevedel vytočiť. Čiže je určite aj pre väčších, aj pre tučnejších a nebudú sa sťažovať ani na priestor, ani na nedostatočný výkon tohto skútra. A napriek tomu, že teda predná kapotáž dostatočne chráni kolena jazdca pred protivetrom, pri tejto verzii, ktorú sme testovali, nebolo k dispozícii plexi. Ak by teda ešte, ja neviem, chcel mať človek tú jazdu ešte komfortnejšiu, bez toho, aby do vás nefúkalo, ako povedzme, keď jazdíte na naháči, tak určite by sa uživilo na tomto type motocykla plexi, či už menšie, alebo aj poriadne veľké, ktoré vám naozaj ten vietor odrazí tak, že si budete za ním sedieť, ako keby ste ani nešli stovkou. Čiže to bola možno taká vec, ktorá nám tu vpredu chýbala. A na druhej strane, kto je naozaj zvyknutý jazdiť, povedzme, na motorke, hej, ten naháč je dobrý príklad, tak v podstate nič sa pre neho nemení, akurát možno tie kolena má viacej v teple. Tak ako aj predchádzajúce Vespy, ktoré sme mali na, u nás na testy, tak aj Vespa 300 GTS Super dostala 43-palcový TFT displej, ktorý je farebný. To grafické rozhranie je príjemné, hej, nemám mu čo vytknúť. Akurát, čo by sme, povedzme, trošku vytkli, tak sú tie jednotlivé zobrazovacie prvky alebo teda jednotlivé informácie, ktoré tu nájdete. V podstate tým, že je celkom veľký na tento typ skútra, tak určite by sa mohli dizajnéri trošku ešte vyhrať s tým, alebo aj nejakí technici s tým, že ktoré dáta tam ukazuje. V podstate jasné. Ukazuje teda nejakú priemernú spotrebu, nabitie baterky, rýchlosť, hej, koľko máte paliva v nádrži, dokonca maximálnu rýchlosť, ktorú sme dosiahli, tak bola 135, nie 131, takže ako sme spomenuli aj pri jazdcovi, ktorý má 110, 112 kg na rovinke, dokážete tento skúter rozbehnúť až na takúto rýchlosť. Tiež hej, vidíme nejaký čas, v podstate vidíme prejdené kilometre a tiež môžete ísť do nastavení, ale chceli sme sa preklikať k spotrebe, ktorá je aktuálne 26 km na liter. Aby sme nezabudli, tak motorka má 8,5 litrovú nádrž a čiže pri tej spotrebe v okolí tých 3,5-4 litrov na jednotlivé natankovanie spravíte 200 alebo aj cez 200 km, čo v podstate na mestskú premávku vôbec nie je zlé. Čiže aj keď máte povedzme, výkonnejšiu motorku, teda skúter, stále hovorím motorku, ale je to skúter, keď máte výkonnejší skúter, ktorý teda má 300-kový motor, tak dokážete s ním aj teda s tou menšou nádržou, ktorá tu je, prejsť celkom slušné kilometre. Čiže ak dochádzate povedzme z nejakého satelitu do mesta, tak je to určite veľmi dobrý pomocník a s pumpárom asi veľmi kamaráti nebudete, keďže nežerie ani veľa. Vespa GTS Super 300 poskytne dostatok miesta medzi sedlom a predným krytom aj pre väčších a rozmernejších jazdcov. Pohodlne sa na nej odvezie tak dvojmetrový, ako aj 1,75 m merajúci jazdec. Sedlo sa nachádza vo výške 790 mm. A ako hodnotíme ostrý ikonický skúter Vespa GT Super 300? Jednoznačne na výbornú. Vespa opäť nesklamala po dizajnovej stránke a načerpala opäť tvary zo svojej histórie. Však na čo mení to, na čo sú masy zvyknuté a po čom sú siahať stále mladšie a mladšie generácie? V 300-ke, ktorú osedláte s vodičákom A2, hrá prvé husle jednovalec objemom 278 cm3, s výkonom takmer 24 koní a skrútiacim momentom 26 Nm. Tento motor dokázal rozbehnúť Vespu na rýchlosť 135 km za hodinu, hoci v jej sedle sedel 114-kilový jazdec. Sila mu teda nechýba a rovnako ani čipernosť. Pohodlie pri jazde poskytne široké sedadlo, ako aj solidné nastavenie tlmenia a podvozku. Skútru nechýba tiež ABS, ako aj USB zástrčka či farebný 4,3-palcový TFT displej. Ten je dobre čitateľný aj na slnku, no dopriali by sme mu krajšie grafické rozhranie a viac zobrazovaných informácií o jazde.
Skúter nezožerie takmer nič a teda s pumpárom kamaráti nebudete. Cenovkou 7399 eur nie je síce najlacnejší, no za túto cenu dostanete poriadny výkon a hlavne nezameniteľný kultový štýl skútra, ktorý dokázal za 77 rokov výroby opantať milióny motoristov po celom svete. Testujeme zrýchlenie Vespy 300 Super GTS, 100 kg osoba, 27 stupňov, 3, 2, 1, štart. Start. 3, 2, 1, start.